Ahojte, volám sa Rado Somík. Ahojte, sa volám Igor Liba. Ahojte, volám sa Robert Čop. Som bývalý hokejista a rodák z Prešova. Volám sa Julius Hudaček, rodák zo Spišskej Novej Vsi. Takže zdravím všetkých. Som René Pucher, bývalý hokejový reprezentant. Ahojte, volám sa Jaroslav Lobšut, pochádzam z Prešova. Som Robert Pugalovič, bývalý hokejista. Ahojte, volám sa Michal Sersen, hokej hrám od svojich 5 rokov a som strašne rád, že sa na Slovensku začali budovať takéto štadióny, ako je tento v Prešove. A ja pevne verím, že tam priláka čo najviac detí, aby tie deti mali kde športovať a rozvíjať svoj talent a pevne verím, že tam vyrastú aj nejakí odchovanci. Budeme vychovať práve v týchto halách nových Šatanov, Bondrov a podobných hráčov. Je to výborný projekt, čo sa týka hokeja, čo sa týka mládeže. Takisto super prepojené so strednou školou, kde deti, ktoré po základných školách, ktoré bývajú hokejové, nemali nejakým spôsobom nadstavbu. Keď deti športujú, ale aj keď národ športuje, vtedy národ je zdravý a aj veselšie sa žije. Proste ten šport je fenomén. Pre chlapcov z hokejovej akadémie v Prešove je super, že môžu študovať a zároveň trénovať v jednom areáli. Takže myslím si, že toto je vynikajúci projekt, ktorý má svoju budúcnosť a pevne verím, že aj v ďalších mestách sa postavia takéto štadióny. To spojenie vytvára perfektné predpoklady na to, aby tu mohli študenti na strednej škole fungovať v rámci tréningového procesu. A keď chceme, aby športovali, tak potrebujeme vytvoriť minimálne to, čo teraz vytvárame. A to sú takéto krásne haly s podporou, napríklad VUCčky s podporou štátu. Úplne úžasné, teším sa z toho a verím, že toto nebude posledná hala, ktorá je v Prešove. Tuto to vyriešili výborným spôsobom. Ten projekt má úroveň a ja dúfam, že si nájde svojich podporovateľov. Som veľmi rád, že je takisto k tejto hale aj nadstavba, spojená škola, akadémia. Všetko, čo mladý hokejista potrebuje k svojmu hokejovému rastu. Je to tiež komfortné pre žiakov z strednej akadémii. Hneď to majú po ruke, aby sa tam mohli vyvíjať hokejové talenty. Toto určite napomôže tomu slovenskému hokeju k rozvoju. So do okolností hrám vo Švédsku a firma Lentab už postavila mnoho štadiónov tam, ktoré sú kvalitné a momentálne už je tretí štadión na Slovensku postavený touto firmou a som veľmi rád, že je aj na východnom Slovensku v Prešove a pevne verím, že sa tam niekedy stretneme. Zdravím celý Prešov, celý prešovský kraj a samozrejme celé Slovensko a verím, že stavy budú raz a deti budú môcť športovať a budú mať kde. Som veľmi rád, že to tam bude a dúfam, že si to užijú a že tam budú sa vyvíjať veľké talenty. Toto je krok, ktorý pomôže slovenskému hokeju. Chcel by som ešte v závere popriať PSK Arene a hlavne, aby tam vychovali veľmi veľa nových talentov a celkovo celú tú myšlienku, ktorú do toho dali, aby sa im splnili tie ich plány. Uvidíte sami, že tie deti budú šťastné na tom ľade. Hokejové okolie Prešova, prídete si vyskúšať túto krásnu halu na vlastné korčule.